Rekonštrukcia vlády nemala začať pri ministerstve športu. Robert Fico je skúsený politický stratég, ale tentoraz spravil chybu a zbytočne riskuje stabilitu vlády. Ak už mal niekomu brať ministerstvo, logickejšie by bolo siahnuť na rezorty Hlasu, ktorý má vzhľadom na volebný výsledok neúmerne veľa ministerstiev. Napríklad školstvo, kde Tomáš Drucker presadzuje dúhové reformy, ktoré sú v príkrom rozpore s hodnotami väčšiny slovenských rodín. Namiesto toho sa rekonštrukcia zvrhla na mocenské hry, kde sa Rudolfovi Huliakovi muselo nájsť nejaké kreslo, hoci jeho politický štýl je viac o vydieraní ako o konštruktívnej práci. Ministerstvo informatizácie a investícií zase pripadlo Smeru len preto, aby sa Richard Raši mohol uchádzať o post predsedu parlamentu. Takto to vyzerá, keď sa mocenské dohody stavajú nad odborné a politické priority. Robert Fico mal k veci pristúpiť inak. Mohol posilniť svoju pozíciu vo vláde, keby namiesto SNS oslabil Hlas. Ministerstvo športu malo zostať Andrejovi Dankovi, keďže to bolo vytvorené práve pre SNS. Danko si na svojich pozíciách zakladá a je nevyspytateľný, ak sa cíti odstrčený. To sa môže ukázať za pár mesiacov ako problém. Robert Fico je dostatočne skúsený na to, aby vedel, že vláda, ktorá sa zakladá na vydieraní a zákulisných hrách, nemôže byť dlhodobo stabilná. A to, že v nej hrá Huliak významnejšiu úlohu, než by si zaslúžil, je varovný signál. Stabilita je v tejto dobe kľúčová a voliči od Fica očakávajú, že ju zabezpečí. Jeho vystúpenie na konzervatívnej konferencii CPAC je nielen dôkazom jeho pevného postoja proti liberálnym experimentom, ale aj príležitosťou na dôležité rokovania. S hrozbou amerických ciel by mohol využiť svoje kontakty a diplomatické schopnosti na ochranu slovenského automobilového priemyslu, ktorý je chrbtovou kosťou našej ekonomiky. Ak sa Ficovi podarí niečo takéto, Šimečku vystre. Budeme radi, ak sa zapojíte do diskusie v komentároch a vyjadríte svoj názor. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak nás budete aj odoberať a sledovať ďalej. Politika denne.